Nož banda banda. No nazdarec. A vítajte na začiatku potenciálne novej série. Banda, prečo hovorím potenciálne novej série? Pretože som si není úplne istý, nakoľko vás Pacific Drive bude baviť. Takže som sa rozhodol, že nahrám tak nejak 3 a 4 epizódy, kedy uvidíme, či vás to baví, či to bude mať dostatočne prezretí, či to bude mať lajkátory. A jestli náhodou áno, tak môžeme pokračovať v celej sérii, a jestli nie, tak to necháme ako možno troj, štvordielnú sériu, v ktorej vám ukážem, o čom tá hra je, keby mali niektorí z vás záujem si ju zahrať. Banda, čo je Pacific Drive? Pacific Drive je survival hra, ktorá sa odohráva v krajine alebo vo svete, ktorý je plný anomálií. No, je to oblasť, ktorá je plná anomálií a všelijakých zvláštnych udalostí. A pointov je prežiť a dostať sa z tejto, zóny. Najdôležitejším prostriedkom, ktorý tu ale máte, je vaše auto. A práve o tom celý Pacific Drive je. Prídete do oblasti, vylútujete, zoberiete, nájdete nové plániky, vrátite sa, vyupgradujete auto, aby ste mohli ísť ešte do nebezpečnejších lokácií, kedy ako konečným cieľom je dostať sa z tej zóny. Super vec na Pacific Drive je, že je to kompletne story mode, takže od začiatku až do konca je to príbehové, je to nahovorené, má to udalosti začiatku, vlastne má to cieľ, že jo? Takže myslím si, že je to ideálna hra na Let's Play. No a banda, jak hovorím, jestli vás to bude baviť, prásknite lajkátor, prásknite komentátor, hlavne pozrite si diely, no a my sa ideme pustiť do tejto série, ideme sa pustiť do hry Pacific Drive. Takže, v prvom rade si to dáme hneď na prvý slot, na jednotku a štart. Takže dúfam, že vás to bude baviť, dúfam, že to bude aj mňa, dúfam, že to bude dobrá hra. Čo to tu máme? V roku 1947 sa na olympijskej peninsule začal vyvíjať nejaká nová technológia. Zvesti sa mali o utopickej kreácii a príbehy hovorili o rýchlej evakuácii, zmiznutí a zvláštne udalosti. V roku 1955 sa vláda rozhodla celú túto zónu ohraničiť nejakou stenou. Po 30 rokov práve hranice tejto zóny rástli, dokedy vláda neodišla a nezapečatila všetky prístupové body. Čo sa stalo vo vnútri, nebolo nikdy objasnené. Takže tam vyvíjali nejakú novú technológiu. A vyzerá tak, že sa to vymklo spod kontroly, začali miznúť ľudia, začali sa diať divné udalosti a vláda sa rozhodla to kompletne celé obohnať obrovskou stenou celú tú oblasť. Order form, shipping manifest, deliver, zostan na cestách. Počkaj, takže ja som nejaký poslíček. Olympická peninsula 1998. Južne od bariérovej steny. Takže ja som nejaký ako poslíček alebo doručovač, ktorý má nejakú zásielku. A sme prakticky v oblasti niekde tej zóny, jo? Nie sme priamo v nej, ale ideme doručiť proste nejaký balíček blízko nej. Jak nám je určite známe, totálne sa to zesere, dámy a páni, je nám úplne jasné, že sa to zesere. Sekundu, a zdá sa mi, že tá hudba je hodne vysoko, takže ju dám trošička dole. Tak, toto by malo byť o čosi lepšie. Kamaráde, jaký čilec. Zatiaľ úplne pohodička. C-čko toggle whippers. Stierače. Začína nám chcáť, jo. Ty vole, jaká pohodička, úplne relax. Skvelá imerzia, skvelé ponorenie sa do sebe. Wow! To je tá stena, jo? Holy shit, to je vysoké. Wow, to musí mať minimálne 100 metrov.
Ještě, já budu teda sticho, dámy a páni, a nechám vás užít si tu atmosféru té jazdy, okej? Skvěle. Zetko světla. Wow. To je top. Ta atmosféra je skvělá. Počkej, co je s rádiom? A do prdele. Okej, ty vogo, pozrite sa na tú stenu tam hore. To je fakt vysoké minimálne 100 metrov, možno viacej. Wow, a týmto je ohraničená celá gigantická časť proste mapy. Wow, varovanie. High Aero is extreme caution advised. Nejaké varovanie ohľadne nejakej... Ohľadne niečoho. Nepochopil som úplne čoho. Ďalšie varovanie. Vypúšťanie a konštrukcia... OK, pred tebou. Varovanie ohľadne vysokej hlasitosti. Plus 80 decibelov. Varovanie. Wait, ale... Jediná cesta, warning, ďalšie varovanie. Jediná cesta, ktorú vidím, vedie tade to, hej. Kamene. To sa mi ale vôbec neľúbi toto. Ono tam jasne hovorili, že sa mám držať na cestách. To znamená, že teraz idem niekam, kam by som rozhodne nemal ísť. Zakázaná oblasť. Len autorizovaný personál. Wow. Wow, čo to tu je? OK. Mám taký pocit, že cez steny niečo preniklo, boys. Á, do prdele. Á, do... Tam je znova tá anomália. Niečo sa tu deje. Ono tam na začiatku hovorili, že tá zóna sa keby rozrastala. Zväčšovala. A je dosť možné, že sa stále zväčšuje. Je dosť možné, že steny... ...to rozhodne nezastavili. Oh boy. Mám taký dojem, že tento gigantická stena tu rozhodne úplne nepomáha. Wow. Kámo, ale to je fakt gigantické, hej. Wow. Hej, niečo mi hovorí, že by som sa mal otočiť. A vysrať sa na toto doručovanie. Niečo mi hovorí, že by som sa mal otočiť a vypadnúť odtiaľ to hodne rýchlo. Oh shoot. Patrné. Wow, to vyzerá na poriadny bordel. Ale ne, odišlo mi auto. Oh no, auto je mŕtve. Do prdele! Ne. A sme v prdeli. A sme oficiálne v sračkách, boys. Vyzerá to tak, že veľká gigantická stena úplne pomáha v tom, aby sa čokoľvek odtiaľ dostalo von. Wow. Yep, sme na druhej strane. Ty prde. Wow.
Čo to do prdele? No nekecaj, že toto sa stalo z môjho auta. Hohoho, sprint. Kamaráde, ono to úplne rozobralo moje auto, hej. Nájdi nejakú transportáciu, dostal sa, wow. Nejaké radioaktívne sračky, rýchlo preč odtiaľto. Dostal sa do bezpečia, nájdi transportáciu. Wow. No v prvom rade musím odtiaľto hodne rýchlo vypadnúť, aby ma to ten radioaktívna mŕtka neusmažila. Kontrol je crouch. Dobré. Takže sa tu budeme skrčať. Jump. Pohoda. Wow, pozrite sa na to. Toto není úplne normálne, hej. Fko je kick. Wow, čo to tam svieti? Someone out there? To by jas. What a swine. Francis, the radar's acting up again. You were supposed to tune up this piece of junk years ago. Wow. Tobias, Francis. OK, vyzerá tak, že sme našli nejaký odvoz, jestli teda bude fungovať. Akurát teda podľa všetkého absolútne nemá koleso. Máme ho nandať. Ah, tu je. OK. Install. Bum. Paráda. Get in the car. Dostávam sa do auta. Je to ešte niečo, čo by som tu mohol spraviť? Nevyzerá to tak. Jaké príhodné, že tu máme zrovna autíčko, tak to je paráda. Fachá to, super. This is Tobias Barlow and Francis Cook, located in Midzone Sector B. Do you read me? I'm picking up your distress signal in the outer zone. It looks like you're somewhere around Sector E. Hey, Francis, come here! Yes, it's urgent. Leave that interferometer alone for a second. Something is out there. Takže nejaký Tobias sa snaží nás kontaktovať. Hovorí, že sme v nejakom sektore E. Niečo je tam vonku. Hey, we got a live one! Hey, do you copy? Nazdar. Hello? Is this thing working? Môžem mu nejak odpovedať? They don't have a transmitter. We won't hear a thing back. My nemáme vysielačku. But if they're stranded, could they mean... They're from outside? They're a preacher? Hey, how did you get through the barrier wall? No one's gotten into the zone in ages and lived to tell about it. And if we don't get them to safety, this one won't either. That's a good point. Hey, you're in serious danger. The instability's closing in, and it's gonna scramble you quicker than beef in a blender. Your closest shelter is a few miles east. Get there however you can, and be quick about it. Bezpečný, nejaká bezpečná lokácia je pár mil od nás. Blíži sa prej instabilita, a keď tu zostaneme, tak nás zosrotuje na sračky. Oh. Prejže už celé veky sa tu neobjavil nikto zvonku, nejaký breacher, nejaký votrelec. Odpýtali sa nás, že jak sme sa sem do prdele dostali. Ale teraz najprv musíme nájsť nejaké bezpečné miesto, to je prvoradé. Oh. Drive, nám došlo palivo. Máme teda nájsť, okej, sekundu, budeme musieť asi vystúpiť, povedal by som. Pozri sa do odkladacieho priestoru, do tranku pre fuel. Tu to máme. Super, takže mám fuel can. Máme prej nasáť nejaké to palivo z rozbitých kár. Takže odtiaľ to, jo. Takže v kufli máme takúto bandasečku. A my môžeme takto pekne nasať palivko, jo, tak to je paráda. Kamaráde, tak toto auto videlo rozhodne lepšie časy. Tak, poriadne to tam nahúkame. A let's go, vypadneme odtiaľto. A počkaj, ja to musím dať do
sem, že jo. Super. Co to? Ale ne! Ale ne, rychlo, rychlo, rychlo! Ježiš, ono to není naštartované, kurde! Run, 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 run! Do prdele! Oni hovorili, že sa blíži instabilita. There it is again, that blip on the spectrometer. I've seen that waveform before, but where? No kidding. Could it be? A remnant? Yeah. It can't be. There hasn't been one in decades. Look at that spectral fingerprint and tell me that doesn't match the remnants exactly. No, no, no. What we should be looking at is how fast this creature seems to be moving. You know, if I didn't know better, I'd say they're going about the speed of a... No way. No way. Do not tell me. They found a remnant and it's a car this time? What? Holy cripes! No one's had working wheels in here for ages. Boy, I'd kill to know how a combustion engine's still chugging away out there. Okay, let's not get ahead of ourselves. First, the breacher needs to get to safety. Then we can look into whether that car is a remnant or not. In my heart of hearts, I already know. They're back, baby. Počkaj, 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 takže naša kára je niečo, čo sa volá Remnant. Takže to není kára, ale niečo, čo sa volá Remnant. A on hovoril, že sú späť, baby. Ty vole, neviem, čo je do prdele Remnant, ale vyzerá to tak, že naša kára je niečo špeciálne. Prej už sa celé roky neobjavili, alebo čo to hovoril. A prej, že sú späť. Alpi ain't gonna like you poking around in there, but better to face a bad side than let the zone eat you alive. No to teda, hej, čokoľvek je lepšie, než keby ma zóna zožrala zaživa. Povedali, že máme ísť na východ, aby sme našli nejaký shelter. Ah, tu vidím niečo. Hello, hello, hello. Konečne to vyzerá na trošička bezpečia. What the f***? Videli ste, jak mi tam letelo koleso? Rip moje koleso. No jo. Well, tak sme asi zase dojazdili na nejakú chvíľu. Dostal sa dovnútra do budovy. Zapni energiu. Energia, to bude asi toto, povedal by som. A budíš světlo. Who's there? Opi. The shop. Guys, breach. You've got 5 seconds to get the hell out before I... Ow. My head. Emergency broadcast. Hello, attention. This message is for Dr. Ophelia Turner. Send a breacher to your garage on a... official zone business. Now we have it on very good authority that this person is in possession of a remnant, which has taken the form of a car, and Get off the remnant thing. She's not gonna care. Right, like I said, super official zone business. Protocol demands that you keep them alive until we can get them to safety. Now if you do not comply, I will occupy this broadcast channel with a recitation of the entire collection of poems I personally written at 10 years and 17 volumes and... Tell her that voice is like a nail gun to the skull. So, another breacher, huh? How do you outsiders not understand that Arda didn't build that 300 meter wall out there for fun? Unless you're one of the unfortunates who got zapped through. Wait, I just remembered. I don't give a damn why or how you got here. You're trespassing, and I'd kindly like you to get the hell out of my zone. Oh, God, unfortunately, the barrier wall is as fortified against breaches trying to get in as it is against anyone or anything trying to leave. We have to find you a way out. So you might as well start by fixing up that car. Just don't break anything in my shop with those soft hands of yours. Počkaj, takže ona hovorila, jak do prdele my ľudia nevieme pochopiť, že tie 300 metrové steny sú z nejakého kurva dôvodu. You need help?
There's a headset somewhere in the garage. Put it on. The built-in diagnostic will tell you what needs fixing up. Vyzerá tak, že niektorí ľudia sa sem chcú dostať a niektorí ľudia sa sem dostanú omylom, takým spôsobom jak my, že nás sem zóna docela vcucne. Ona nás má docela na saláme, ale vyzerá to tak, že na to, aby sme sa vôbec dostali z tejto zóny, pretože nás tu moc nechce, budeme potrebovať naše auto docela v pohodičke a aj keď vyzerá docela odmerané, tak si myslím... OK, máme backpack, super, čo teraz? Mechanické oči máme. Postaraj sa o svoje zranenia v... pri prvej pomoci, OK. Oh, nice, 100%. Čo teraz? Nemohol ako úprimne? Jo, toto auto je pekne na sračky, budeme ho musieť dať dokopy. A put the wheel back on, OK. Vyzerá to tak, že prvá vec, ktorú musíme spraviť, je zastaviť sa preto koleso znova a dať ho na auto. Vyzerá to tak, že ako na troch kolesách to nepôjde. Takže mrd ho tam. Haha, jaký mechanik, hej. Čo teraz? Open headset OS. Blueprinty. Crude door. Into checklist. C-čko. Oh, jasné. Teraz tam máme, ja tam mám hlavu, vy to nevidíte, ale mám tam akože, ktoré súčiastky potrebujem. Na to, aby som vyrobil... Počkaj, počkaj, počkaj. Čo máme teraz spraviť? Nedá sa to otvoriť. Potrebujeme primer, to znamená páčidlo. A to by malo byť prej tu. Ah, oh, tak toto je náš inventár, jo. Čo to tu máme? Duct tape, mechanical kit a primer. Good. Dobre, duct tape. Takže teraz máme equipnúť primer. Ale jak? Equip. Ale ono sa to dá dať aj na sloty. OK, takže si to dáme na jednotku. Haha! Otvor sa, sezame. Máme tu sklo. Jo, mezerník je transfer. Máme tu... Road flary. To budú pravdepodobne obyčajné svetlice, že jo? Pozri sa do popelnice, do koša, či tu niečo nenájde. Wow, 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 wow! Well. Niečo som tu rozhodne našiel. Scrapper. Okay, scrapper mi dalo na trojku. Scrap. Oh, takže máme zošrotovať toto tu, jo. Haha. Tu to máme, materiály sú doma. Tak. Kamarátko. Toto zešrotujeme úplne všetko, každý materiál dobrý. Tak. Supíš, nabal to sem, ešte nejaké... Môžem zešrotovať koleso. Z toho je nejaká, čo to bolo, guma? Oh yeah. Bum. Všetko moje nyní. Môžem aj kapotu zešrotovať? Haha. Pravda, že? Tak myslím, že autíčko je na sračky práve. Kompletne zešrotované. A teraz teda máme vykraftiť crude door. Crude door. Craft. Oh! Ja to môžem... Oh. Môžem to dať buď dozadu, alebo sem. Môžem vyrobiť ešte jedno, teoreticky. Nemôžem. Nemôžem, chýbajú mi duct tapey. Počkaj, čože?
dostaň opravovací puty z lokru. A! Počkej, čo to tu je? Spare tire, náhradná pneumatika, first aid kit a nejaké chemikálie. A toto je čo? Repair puty. Keď nemáš čas alebo nástroje na to, aby si spravil extenzívne opravy, tak toto ti pomôže fixnúť tie najhoršie veci. Okej. Okay. Jak to dám do ruky? Takto. Použij opravovací... Čo to je? Farba? Aby si opravil káru. Okej. Okay. Toto je kompletne rozbité. Ty pičo. To je čo toto VDčko, hej? Kamaráde. Nastríkáš to tam a opravené. Wow. Kapota. Totálne na sračky. Toto tu je totálne na sračky. Bom. Dvere sú totálne napadrť. A toto je totálne na sračky. Wow. Čo sa stalo? Oh, ja som mal 2 a každý má 5 použití. Ja som mal teda 3. Teraz už mám 2 a každé má niekoľko použití, jo. Kde to ešte môžem prásknuť? Čo by pomohlo? Ah, tieto crude dory. Bonk tam jednu. Tak ešte niečo musíme opraviť. Ešte něco musíme opravit tento dvere. Bonk. A hotovo. Teraz máme opravit vyfučenou pneumatiku. Je táto? Jo, máme ju zoskenovat. C-čko. A můžeme ju opravit tím, že spravíme sealing kit. Opravárenský nástroj na pneumatiky, alebo že ju vymeníme. Ale ja si myslím, že jeden sealing kit povedz s bohom všetkým dieram a všetkým únikom. Haha. Tak, poďme na to. Vycraftíme sealing kit. Pozerá, že už má v ruke. Tada! Jak nová, hej. A potom máme fixnúť toto tu, jo. Znova zoskenovať. Ekvipni si mechanický kit, to je toto. Okej. Hoho! Jak nové. No počkaj, ale... To je síce jak nové. Ale... Je docela rozbité, čo sa týka toho. Docela rozbité, čo sa týka výdrže. A to sa mi nelúbi. Wow! Tak, krása. To by mohlo stačiť toto. Takže jak sme na tom? Dobre, pohoda. Teraz máme nainštalovať boxy. Toto. Oh. To bude naše inventárové miesto, že? Haha. OK, gear. Čo teraz? Inštaluj kraftový mat. Oh. There's a little prototype of mine in the garage. The arc device. Hook it up to your car, wherever it'll fit. Takže nejaký prototypové zariadenie arc device. OK, dobre, bereme. Inštaluj arc device na miesto spolusediaceho. Tadá. A toto je... This won't just be your tour guide. It's your North Star and the only way back to safety. Heck.
You should consider it the Father, Son, and Holy Spirit if you plan on staying alive. That's how important this thing will be to you. Yes, that's my very own invention. I'll tell you more about it if you live long enough to use it. Můj vynález. Povím ti o něm viacej, keď budeš žít dost dlho, aby si ho použil. Prej, že je to vec, která je pre nás totálně podstatná, pokud tu chceme prežiť. A toto... Oh! To je ten! To je naša vlastná kraftovacia platforma. Takže můžeme ukladať veci a kraftovať veci. Nice! Čo teraz? Máme pick-upnúť nejaké blueprinty. OK. A nejaké ďalšie. Impact hammer. Natankovať. Haha. Teraz ma napadla ešte jedna vec. Po tom, čo natankujeme. Bonk, máme plnú. A tak zoberem toto tu. A pôjdem vyskúšať, či toto auto tu má aktuálne benzín. A má, hell yes. Takže máme plnú nádrž a ešte si so sebou budeme brať pre prípad núdze. Plný kanister tohoto tu. Haha. Kamaráde, ale toto je jakéby živé. Čo tam drží ten kanister? No, no, naše auto není úplne auto, je to remnant. Čož neviem, čo úplne je, ale hej. Takže, máme prehodiť páku. Ohoho. Takže, baterky nabraté. Máme si zvoliť destináciu na mape na scéne. Within these borders, all matter has lost the ability to hold a constant physical state. What that means is the shape, size, and makeup of just about everything constantly changes. A mile of grass can turn into 10 miles of swamp in the blink of an eye. Aha. It does. Constantly. Whoa. It's caused by something we call instability. We're completely surrounded by it, and once you've watched it chew through entire mountain ranges, you'll understand that you don't want to get anywhere near it. We can only survive in here within pockets of stability. That's what you're standing in now. And that's what you're seeing mapped on the route planner. If we're going to find you a way out of the zone, you'll need to build a new antenna. Until then, you won't be able to detect stabilized routes beyond your immediate area. So, you've got to go hunting for parts, and that means taking a drive. Go on, pick a route. The Arc device in your car will then show you where you need to go. Takže aby sme sa odtiaľto dostali, potrebujeme dať dokopy anténu, ktorá nám ukáže stabilné časti. Pretože teraz nám povedala, že celá táto zóna vlastne je pod vlivom nestabilizácie, instability. Čož robí, že žiadne objekty tu, nič v tejto zóne, nemá trvalú formu. To znamená, že môže kedykoľvek tá zóna zmeniť trávnik na bažiny. Doslova zošrotovať celé hory. Neustále sa to tu mení. Jediný spôsob, jak tu prežiť, je byť na bezpečných zónach, ktoré sú stabilné. Sú to malé body na mape a jeden z nich je práve tuto naša garáž. Takže jestli som správne pochopil, tak pekný prúser. Takže táto oblasť sa neustále kompletne mení. Všetko sa mení v nej. OK. Máme si naplánovať destináciu. Off you go. Make a left out of the garage and follow the access road. A tam ideme zohnať nejaké súčiastky, z ktorých spravíme anténu, ktorá nám pomôže viacej mapovať práve celú tú oblasť. OK. Dobre. Get in the car. No dobre, ale predtým, než pôjdem do kary, tak by som sa mal dať troška dokopy. Porobiť si tu veci. Budem potrebovať náhradnú... Ne, ja mám kolesa v poriadku. Náhradné koleso by som nemal potrebovať. Toto tu vyhodím. Scrapper si rozhodne nechám. Ty vole. Rozmýšľam, či tu nechám materiály, alebo ne. Rozhodne budem potrebovať fléry. Počkaj, viete čo? Ja si to nahážem sem. OK, lekárničky si zoberem. Toto si zoberem. Fléry si tiež zoberem. A materiál si... OK, takto môžeme ísť. Takže, máme nasadnúť do auta a ideme do prvej reálnej destinácie. Ideme na našu prvú... loot trasu.
Auto vyzerá v poriadku. Chýba mu predný rám, zadný rám. Chýba mu dvere tam. No, snad to dáme dokopy. Takže banda, je na čase naštartovať. Je na čase sa pustiť do našej prvej misie. Prvý krok k tomu, aby sme odtiaľto vypadli. Tak destinácia by mala byť 3 hodiny od nás. Uvidíme. Ja som si to myslel. Ja som si myslel, že nás tam možno teleportuje. Rádio stanica. No jo no, jestli niekde nájdeme anténu, tak to rozhodne bude v rádio stanici. Cool. Haha. Kamaráde, musím povedať, že zatiaľ ma táto hra mega chytila. Neviem jak vás. Residential Den Forest. Okay, newbie. I'll keep this simple. You don't want to overwhelm that little brain of yours. Aha. You'll need a few things to rebuild the antenna at the garage. First on the list is plasma. The woods are littered with plasma generators. Look for a research trailer or a spark tower. That's those antenna things zapping you when you get too close. Both are always accompanied by plasma generators. Takže máme prvé, čo potrebujeme na anténu, je plazma. A plazma sa nachádza v plazma generátoroch, ktorých by mala byť plný tento les. OK, cool. Opatrne, opatrne. Neviem, čo ma tu čaká, takže idem radšej pomalšie. Wow. No, pred sebou vidíme nejakú osádku. A počkaj, tu mám mapu, že? Ukáž. OK, takže sa niekam blížim. Počkaj, počkaj, jasno. A to nechcem dať. What the fuck, čo robím? Okay, okay. The optimizer is picking up on some plasma generators nearby. Your headset has a built-in scanner. Use it on the plasma generator and it'll figure out the tools you need. Takže máme použiť skener na plazmový generátor. Znova ručná brzda. Vypnem to tu pre istotu. Zatiaľ to tu vyzerá docela peaceful. Docela ako mieru milovné, takže super. Wow. Takže toto bude ten plazma generátor. Mám ho zoskenovať. Looks like it's ripe for the picking. Can't get at it with your hands though. An impact hammer will do the trick. Recommended Open Head OS blueprinty. Aj. Impact hammer. Find those materials by any means necessary. No one's coming back ever again, so go on and take what you need. Transport, homes, outpost facilities, they've all been abandoned since the zone was decommissioned in 87. Most of those structures won't even be there the next time the instability scrambles the area. So loot to your heart's content, just loot away. Lootuj, koľko sa ti chce, lootuj, koľko sa ti chce. Toto je opustené, nikto sa sem nevráti a pravdepodobne, keď príde ďalšia instabilita, tak to tu už tak či tak nebude. Takže lootuj, lootuj, kamaráde. Tak sa na to poďme pozrieť. Potrebujeme materiály. Jaké vlastne materiály potrebujeme? Look at you, out in the zone all on your own. They grow so fast, don't they? And I'll be back at the helm. Been a long time, old gal. Didn't think we'd talk again after that whole Sasquatch incident. Yes, I was hoping to go another decade without hearing your voice again. What did you finally talk Francis to death? Hello to you too, Oppie. And no, I'm still here. Takže vyzerá to tak, že tuto miestna sebránka, ten Francis, ten Tobias a tá Oppie, sú ako starí kolegovci. Ale Oppie vyzerá to tak, Tobias sa moc nemusí. Máme všetko? Počkaj. Ooooo. Takto sa tu pozriem, rozhodne... Ajaj, jasné, že máme všetko. Pozrite sa mi, jak sa mi chceli niektoré veci zdrhnúť. No tak to teda žiadne také, hej. Haha. A poďme... Čo to kurva bolo? Počuli ste tie výkriky? Ha! To pôjde s páčidlom, baby. Oh yeah.
To tu máme, nějaké chemika. Kamaráde, tě zvuky vonku, jak tam něco kvičí, hej. Nebudem klamat, že jsem není troška posraný. Dalšia svetlica, dobré. Kamaráde, lútu a lútu, hej. Oho, mamma mia. Lab computer. Skreper, jo? Tak, moje nyní, všetko. Máme něco další? Hell yes. Já mám taky pocit, že už mám dost součástek. A daj dokupu Impact Hammer. Počkaj, takže... Už to můžeme jít vycraftit, jo? Vole. Kámo, ta atmosféra v této hře. Normálně skvělá a zároveň strašidelná, he? Driver, I bet you're dying to hear all about the remnants by now. Oh, can you not? I'm a little busy trying to keep them alive. I'll keep to the basics, I promise. They deserve to know what they're getting into. Fine. I'm giving you 60 seconds. That is not nearly enough time to get... 55 seconds and counting. Okay, okay, okay. The remnants, in short, they're old objects that do all sorts of weird things. They bind themselves to people, and you're the latest victim. You and the car are inseparable now, so get acquainted. Once the remnant is bound to someone, they become gradually more obsessed with it. It takes over the victim's mind, until they go crazy and run off into the zone with it. No one has ever been able to resist its siren call. That fixation is probably worming its way into your brain as we speak. This is the first time we've ever got our hands on one. But we know all about the past remnants, and oh gosh, this one time it materialized as an old copper kettle, and the tea that came out of that thing, it was... And now I'm splitting the transmissions going to your receiver. Anything critical to your immediate needs will broadcast directly and immediately to your radio and headset. Anything not mission critical will be on a low priority frequency. Those transmissions will be recorded and indexed for you to listen to at your leisure. And by no priority, I mean just about everything that comes out of Tobias's mouth. Okay, boys. Takže podle toho, že jsme se právě dozvěděli, tak remnanty jsou věci, které se aktuálně jakoby nějakým putom prisají na jejich majitela, čo jsem já, a už nikdy se jich nezbavíme. Znamená, že to auto je navěky s námi. OK, to je docela v pohodě, mať super cool auto, které je jako nadprirodzené v pohodě. Horšia je ta druhá časť, kterou hovoril. A to je fakt, že mají na nás prostě mentální vliv. Majitel těchto remnantů začne být čím ďalej posadnutější od toho remnanta. Záujmom. What the fuck, ty vole, tě zvuky. Čím več posadnutější záujmom od toho remnanta, úplně se stane na něm závislý a postupně mu úplně prostě mentálně ho zničí ten remnant, že jo. A že všetci remnanti, všetci majitelé remnantů byli viděni, jak prostě utěkli někam do pápa do zóny. OK, takže to auto je něče jako siréna, jakmile se prostě na nás naviaže, tak způsobuje v nás, že my budeme čím ďalej viac a viac prostě obsessed. Ohledně toho auta. Okej, pobereme tu věci. Panel, krut panel. Tak, všetko tu pravda, že vylutujeme. Hell yes. To tu máme. To by se mohl dát dokopy, dobré. O, tolko mátrošou, čo mám. Tak to je kurva paráda. Takže budem čím ďalej viac a viac. Prisáhal by som, že som počul niečo z toho lesa. Hohoho! Toľko materiálov. Počkaj, počkaj, ale... Viem si vyrobiť nový skreper? Ja viem. Pretože budem potrebovať nový za chvíľu. Tak. Pneumatiky rozhodně rozložíme. A je to v prdeli.
Dobré. Poďme sa pozrieť ešte do tých dvoch budov, čo sú tu vzadu. Možno odtiaľ to získame nejaké mátroše ďalšie. Haha, nice. Ďalšia skrinka. Hell yes. Televízor. Ah, môžeme znova zoskrepovať. Hehe. Paráda. Moje nyní, čo tu ešte? O, ďalšia bedinka, plná materiálov. No počkaj, toto si musím dať ale nejak dokopy, boys. Takto. Takto, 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 takto. OK, toto je, v tomto má pekný bordel, takže toto sem, nástroje, dobre, paráda. Čo tu ešte máme? Čo tu ešte môžem zobrať? Telefón? Warning, radiačný hazard. Wow. Takže tuto je kraj tej zóny, jo? Okej, okay, jak sa dostanem do prdele dovnútra? Tak to je jednoducho, jo? Wow, toľko má trošu! Haló? Je zvuky, ale fakt ako kurva nemusím. Vyserte si, alieni. Ďalšia bedinka. Hohohohoho. Sweet. Dá sa dostať dovnútra? Ani hovno. OK, chill! Ja už teda do prdele idem. Neviem, či by som sa mal dlho zdržiavať na jednom mieste. Lec, predsa len tá instabilita by nás mohla pekne dojebkať. Dobre, myslím, že som tu vylútoval úplne všetko, čo sa dalo. Tak, nahádžeme to sem. Okej, okej, materiálov a materiálov. Ja, počkaj. Hehehe. Ale tú hlavnú vec som tu zabudol. Bong. Tak, máme jednu plazmu. Okej. Nepovedal by som, že podľa tých zvukov ma tu niekto nechce, takže ja pádim. Ideme zase o dům dál. Jak to vyzerá s tou mapou? Počkaj. Wait a second. Tu kúsok pre niečo je. Wow. OK, tak teraz som zesratý až. Anomália. Turista. OK, to sa mi vôbec neľúbi, nezna... Ten tu nebol. Kamo, ja neznášam manekínov. Nehovorte mi, že... Ah, for fuck's sake, ne, ne, ne. Oh fuck. Oh fuck. Okay. Okay. Come on. Vy fuckery, vy nemôžete ísť sem, že? To je dobré, že nemôžete ísť sem. Zabieram dvere. Okay. Oh, kde to som? Jesus, ja som sa posral, boj, správe. Oh môj bože. A to sa musím odtiaľto ešte dostať, jo? Oh fuck. Okay. Sú to manekíni a idú k vám, keď sa otočíte. To vôbec nie je príjemné. Čo tu ešte máme? Keď to som vybral kompletne. Čo to do prdele? Oh, oh, oh. Je dobré?
Já si zoberem světlicu, nevím, či se aj bojá, ale... Ty faci, hej. Ty pičo. Pičo, oni ma vklúčili kompletně. No, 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 no! No fakt, čo je tamto? No, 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 no. Je něče v stromoch. Abductor. Únosca. Okej, okay, já se nebudem... Fuck off. Já se nebudem približovat ničemu, čo jsou únos, čo se volá únosca. Já na vás pozerám, vy hajzli. Len tam pekne ostante vy. Tu máte svetlicu, nechajte si ju. I'm out. Ty vole, já už tuto hru teraz nenávidím. A ono by tu někde mal být logbook, že jo? Jo, anomálie. Turista. Jo, tu si o nich můžete viacej prečítať. Si to pravděpodobně prečítám za, jako tom, za kamerou. A abductor. Nemají damage type. Tyto typci, takže by som povedal, že jsou není nebezpeční. Tyto typci mají damage type. Mají nějaký typ poškodenia. By som povedal, že s tým bude väčší problém. OK, dámy a páni. Já myslím, že tuto môžem prvú epizódu zapichnúť. Dúfam, že sa vám páčila, jestli ja nezabudnite prásku lajkátor, prípadne komentátor. Uvidíme sa v ďalšej epizóde. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný. Zvyšok naželám. Čau, čau.